Počúvaj, ja už neviem, ako ho vyprovokovať. Ešte vydrž. Mám pre ňu jedno prekvapenie. Ak sa ani na toto nechytí, tak... No, tak ideme pomaličky na cvičisko. Už máme víťaza, tak ideme zagratulovať, tak ste mohli ísť aj vy, čo? Majte sa. Ahoj. Milé dámy, bolo mi cťou, potešením, národným sviatkom. Bolo to veľmi príjemné, zábavné, ale povinnosti volajú. Júko, ešte sme neskončili. Zorka, ja si myslím, že naozaj stačilo. V najlepšom treba skončiť. Takú jednu vec som ti chcela. Čo sa týka toho pašovania. Áno, mal si vždy pravdu. To ja som šéfka. Ja som hlava všetkých pašerákov v Krivom. Už celé roky ti pod nosom pašujeme možné a nemožné a veľmi dobre sa na tebe bavíme. Želám ti krásny večer. Vedel som to! Vy ste to počuli! Stoj! Mamo, stoj! Zorka, nedaj sa! Je zákona! Strašný! Otvor! Nemá... Nesmieš klásť otvor! Teraz si sa mi priznala! To je marenie spravodlivosti! A neotvorím! Nedaj sa, Zorka! Vyrazím dvere! Neboj sa, Ida. Tento babrák by nevyrazil ani dvere na králikárni. Znieš v base! Čo znieš? Prach, ty vieš!